Je vcelku zaujímavé počuť z úst našej holubičky prezidentky, že ona je americkou agentkou, že sa s tým úplne stotožňuje a že dokonca keď sa stretne s ostatnými členmi Európskej únie alebo prezidentmi, tak dokonca si všetci drukujú a hovoria si, že vitaj aj ty v našom klube, že vlastne my sme taký ten klub a všetci sa tu máme dobre, pretože sme všetci americkí agenti. Ja som to popisovala vo vzťahu k akýmkoľvek témam v súvislosti k ľuďom, ktorí uvedli tomu od americkej agentky a iných hlúpostí. Inak mimochodom už v rámci humoru, keď sa stretneme ako hlavy niektorých štátov, tak sa bavíme na tom, že sme asi v jednom klube, lebo tie isté narratívy sa používajú, že aj ty si americký agent, aj on je americký agent. Je vidno na Čaputovej, že skutočne je zdrvená z tých preferencií, ktoré jej tak padli historicky. Najnižšie preferencie zvoliteľnosti a popularity zažíva Čaputová, no nemôže sa čudovať za to, keď takto sa chová k Slovákom a k Slovensku. Toto je výsledok. Ďalej je na nej badať únavu, prepracovanosť, vyčerpanosť, zostarnutosť a hlavne úplne už taká tá zotrvačnosť, ktorá už vlastne kolíše. Vo viacerých pózach, ktoré prezentuje Slovensku, je naozaj vidieť v očiach strach. Zároveň tá strašná zamračenosť, tá nafúkanosť a hlavne tá otrávenosť slovenským ľudom. Potom počujeme niekde z úst, že Ukrajina volá po zbraniach, po stíhačkách, po pomoci. Ukrajina veľmi volá po lietadlách a po pomoci práve ťažkou technikou a lietadlami, čo zatiaľ západné spoločenstvo odmieta. Napriek tomu, že krok po kroku tú smelosť nachádza, nepredlžuje západné spoločenstvo tým utrpenie Ukrajincov a tú vojnu? Nemali by sme byť odvážnejší, ako sme to už viackrát spomínali? Ako sa hovorí, že neskoro poskytnutá spravodlivosť už nie je spravodlivosťou, tak niekedy neskoro poskytnutá pomoc už nemusí byť efektívnou pomocou. Je to predmetom polemiky, je to predmetom diskusí, je to predmetom vyjednávaní. Ukrajina volá a kde volá? Komu volá? No, nech volá. Nech volá. Čo nás je potom? Poviem vám úprimne, že keby som bol prezidentom Slovenska, tak ten telefon nechám zvoniť ďalej. Táto hláška, to je terno, normálne toto len tak nepočujete. Myslím aj mentálne, a potom aj reálne. Takže áno, rozumiem tomu, Ukrajina potrebuje našu pomoc a ten proces je niekedy pomalejší, váhavejší, než by Ukrajina potrebovala. To sedí. A my máme dobrý dôvod, legitímny a spravodlivý dôvod pomáhať Ukrajine aj vojensky z týchto dôvodov. Povie, že myslím mentálne a potom reálne. Tak ona najprv myslí mentálne a potom reálne. Čiže vlastne zjednodušene povedala, ona najprv precitne, rozcitne, až potom vlastne reálne. A tu sa ešte nájde nejaký blbec alebo blbci, ktorí jej tlieskajú. A my máme dobrý dôvod, legitímny a spravodlivý dôvod pomáhať Ukrajine aj vojensky z týchto dôvodov. Na druhej strane... Čo je toto za hlupákov, ktorí jej tlieskajú? To je nejaký kompars? Alebo to sú nejakí dosadení tam z bratislavských kaviarní? Alebo nejakí liberáli? Alebo tí herci? Mimochodom, kde sú tí herci? Kde je to slušné Slovensko? Kde sú tí všetci demonštrujúci? Kde sú herci ako Studenková, Kemka, Taubfová, ja neviem, kto tam všetko bol, Maštalír, Koleník, tento Pavián, Stanke a všetci títo, kde sú títo herci? Sú zalezení a viete prečo? Lebo dostali veľmi ťažké dotácie, niekde v rozsahu od 5 do 100 000 eur dotácie, aby držali hubu a krok. A tu povieme absolútne nahlas, že všetci títo Studenková a spol a všetci, ktorí tam zjapali za slušné Slovensko, sa dneska s radou hercov a umelcov môžu hanbiť. A my máme dobrý dôvod, legitímny a spravodlivý dôvod pomáhať Ukrajine aj vojensky z týchto dôvodov. Na druhej strane naozaj neexistuje iné riešenie, ako čakať v tejto nestabilite do septembrových parlamentných volieb? Môžeme si to vôbec dovoliť v tejto situácii, keď sa hrá o tak veľa? Nielen na Slovensku, ale aj vo svete?
existuje, jún, je to teda vôbec nie v mojich rukách, tak ako som povedala v decembri, v januári aj nedávno. A teraz vážne, ja si naozaj myslím, že čím rýchlejšie dôjde k demokratickej zmene, tým lepšie pre krajinu, práve kvôli tomu, že žijeme náročné obdobie kríz. Práve z tohto dôvodu, že máme vládu, ktorá má limitované právomoci, je časť právomoci, ktoré tá vláda nemôže vykonávať vôbec ani s môjim súhlasom. Je veľká časť právomoci, ktorá môže vykonávať iba s môjim súhlasom. Je nanajvyš nevyhnutné čím skôr sa zbaviť tejto prezidentky aj vlády, aby na Slovensku konečne zavládol pokoj. Aby sme neboli vťahovaní do vojen, do konfliktov, do vyzbrojovania, do pomoci Ukrajine, do jednoducho týchto globálnych hier, medzinárodných hier, do ktorých nás vťahujú. Pretože nech si to vyriešia Rusi s Ukrajincami sami. Nech nám dajú svätý pokoj raz a navždy. A verte mi, že keby som bol prezidentom Slovenska, tak sa do 24 hodín postaram o to, aby takýto pokoj pre Slovensko zavládol.